ty si bol Fica, tak ty si so mnou skončil. Podrbaný slníčkar americký, tak ty nepodporuješ Ukrajinu. Rusofil jeden. Od nepamäti je na mňa aj na teba používaná taktika rozdeľuj a panuj. Už Rimania to používali, volalo sa to divide et impera. Potrebovali napríklad dobiť Britániu Rimania, ich kmene británske sa spojili a nevedeli ich dobiť. Tak čo spravili Rimania? Poštvali medzi sebou jednotlivé kmene a tak ich rozdelili a dobili aj tú Britániu. A to isté sa deje teraz na našej úrovni. Takisto to robia s Fico-voličmi, takisto to robia s progresívcami. Každý z nás je mu podstrkované veci, informácie, názory, ktoré nás štengrujú, aby sme boli poštvaní medzi sebou. A tak sme veľmi jednoducho kontrolovateľní, manipulovateľní. Pokiaľ nás majú rozdelených a rozhádaných, tak vedia, že si s nami môžu robiť čo chcú. Čo nás všetkých ľudí spája, modrých, červených, zelených, čiernych. Nejaká základná ľudská empatia. To znamená, že keď niekomu sa nedarí alebo niekomu je zle, tak mu nejakým spôsobom pomôžem. Vízia lepšej budúcnosti pre mňa, nejakého pohodového života. Chcem sa mať nejako dobre. Tretia vec je hľadanie svojej identity. Chceš vedieť, na čo si tu, čo tu máš robiť, čo tu hľadať, prečo som tu. Neviem ešte ako z tejto situácie von, ale rozhodne viem, že pokiaľ budeme stále otrokmi tej situácie a tej taktiky, kde nás budú rozdeľovať a štvať proti sebe, tak to nedopadne dobre. Potrebujeme nájsť nejakú spoločnú reč.